Ahojte, volám sa Verana a chcela by som vás pozvať na festival FanFest, ktorý organizujeme my v Mimami v spolupráci s kinom Pocity. 18. až 19.4. sa môžete tešiť na program v historických priestoroch PKO Čierny orol na Hlavnej ulici v Prešove. V štvrtok začneme celodennou konferenciou, ktorá bude zároveň záverečnou konferenciou pre viaceré projekty, ktorých sme boli súčasťou. Deň bude pokračovať dokumentárnym filmom Sestry z dymovej sauny a večer sa môžete tešiť na koncert Andreja Bučko a Dominika Kavašova. V piatok sme si pre vás pripravili prednášku od Jany Migašovej Muzy, ktoré kreslia. Večer bude pokračovať dokumentárnym filmom Emília a celkovo tieto 2 dni zakončíme divadelným predstavením Vagina monológy. Príďte, budeme sa na vás tešiť.